Už po 11. krát na hrade Revište sa zišli všetci bojachtiví, hlavne rodiny s deťmi. Aj takí, ktorí majú radi boj a šerm, ale aj takí, ktorí sa radi boja. Konal sa tu ďalší ročník strašidelnej noci Hradova zrúcanín. Je kombinácia vystúpenia rytierskej skupiny Vir Fortis, šaša, ktorý sa volá Mr. Fantastic, a ešte jedného šaša, ktorého teda neviem, jak sa volá, ale to je veľmi, veľmi zábavný šaško tu je. Tak plus k tomu ešte ohňová show, a to bude vampír show, a potom ohňovú show budú robiť ešte rytieri z Vir Fortis. A okrem toho prehliadka hradu, klobásky a v neposlednom rade návrat z hradu domov cez strašidelný les. Keďže táto akcia má už svoju tradíciu, chodia na ňu rodiny z celej republiky, z Popradu alebo napríklad Zlatých Moraviec. My tu spíme už od včera a prišli sme sem kvôli tomuto, lebo sme to videli na internete. Tuto väžu, keď opravovali, tak my sme tu boli, ale nás pustili len tak namatkovo donútra, ale bolo to nádra. A či sme si to pozreli celej kráse. Wow! Čermiari z Vir Fortis, ktorí chodia na tento hrad už pravidelne, mali pre najmenších pripravených hneď niekoľko vystúpení. No, hrali sme takú veľmi prešermovanú verziu našeho predstavenia Nevera po rytiersky. Takže sme do toho pridali ďaleko viacej súbojov, ako je v tom bežné. Takže už sa dá povedať, že to naozaj šermiarsko divadelné vystúpenie. Ako sa byli a ušermovali. Ako vtedy srandovali, že im povedala tá pani, že musí bojovať, tak ale oni robili, že meme. Že aby chytili, aby spravili meč, že? No, ten výhľad. A výhľad. Šermiarská show tiež. A mne sa veľmi páčilo, že moja kamarátka skoro spadla zo schodov. Časím sa na tie zbroje a na tie strašidla veľmi. Lebo budem po nich strieľať vodou. Ty tu máš zbraň na strašidlá. Áno. Ty sa takto prichystal. Áno, aby nás nechytili a nezobrali ich s nami. A už si niekedy bol na takomto podujatí, že vieš, že funguje voda na strašidlá? Nie. Áno, ale odhodlanie detí s pribúdajúcou tmou postupne klesalo. A po troch hodinách zábavy na hrade sa postupne začalo lesom ozývať výskanie na spiatočnej ceste. Čakali ich tam strašidlá. Veľmi si sa bál v tom lese? Áno. A čo ho najviac, aké strašidlo tam bolo najhrôzo strašnejšie? Neviem. Aj mamina? Nebolo ich vino, aj mamina sa bála? Sestra sa bála? Áno. Aj pišťala? Áno. Vážne si sa bála, koho najviac? Takého kuchára. A ty si sa bála? Áno. A s kým si šla za ruku? S našim hrdinom. Super. A nebál si sa? Trochu. Čo si sa tak najviac zlákla? Tých strašidel najmä. Že ako vyskočili na teba, alebo tak? Áno, a ešte jeden šiel aj za nami. To preto si tak strašne pišťala? Áno. Strašidelná noc na hrade Revište je už teda každoročnou tradíciou, ale treba povedať, že nie jedinou. Takéto alebo obdobné podujatia sa konajú na hradoch po celej republike. A komu bolo málo alebo sa v sobotu na Revište nedostal, napríklad skupina Vir Fortis vystupuje opäť už nasledujúcu sobotu na pustom hrade vo Zvolene, kde robia kráľovskú svadbu.